vítam, prepáčte, že som takto začal testovať vítam. Som rád, že som v takom plnom počte. Je to úplne super, sme radi, že sme vás oslovili a že vás oslovil aj pán Takáš, ktorý prišiel z firmy Kubikov Mikus, ktorá sa zaoberá projektovým managementom a školením. Ale pokým vám povie viacej on, keďže aj nechom tak povolaný na to. Pripomenul by som hlavne na začiatku to, že máme možnosť slajdu pod ťakom nás na páce. No, ale že to má aj všetko nevie, že sme
to, čo chce vysať na ten cieľ a potom nastali tie veci, ktoré bude robiť preto, aby to zvlášť. Takže fajn. Diplomová práca je jedna vec, ktorá súbežne musí bežať po prídom živote, aby stvárala iné nejaké činnosti. A povieme si aj o nejakých prioritách a máme načo sa dôraz, keď uplánujeme nejakú svoju chcem povedať, že jeden máte túto aplikáciu na tie otázky, ale takisto aj počas toho, čo ja hovorím, sa vám pýtajú. Napríklad, ktorá nesúhlasím, kto je ináč, kde ty žiješ na tom svete. Takže kľudne sa vám pýtajte, ja som na to zvyknutý, že niekto je dobrý, ale ktorý nesúhlasím. Takže teda si povieme, ako teda pristupovať k nejakým plánom. Povedzme si, že chceme napísať výbor, ale chceme sa naučiť španielsky, čo je teraz veľmi populárne aj. Alebo sa chceme niečo dosiahnuť, chceme si nejako vyriešiť, že ako budeme bývať, alebo chceme sa oženiť chlapí, alebo niečo. Tak to je niečo, čo chceme dosiahnuť. Prvá vec, čo musíme začať, je to, že si povieme, čo. A tieto filmčaky tu nafotené, táto prezentácia bude takisto vám k dispozícii, takže teraz si nemusíte písať, sledujte ma tie otázky. Poprosím potom napoviť a rozpostaním. Tak prvá vec, čo si musíme dať jasne je čo. Napríklad, ak sa chcem naučiť španielsky, tak akú úroveň chcem dosiahnuť? To je dôležité, aby sme vedeli, aká kvalita má byť toho, čo chcem dosiahnuť. To je prvý hint, na ktorý sa zabúda v rámci plánovania, že chcem si kúpiť byt. A málo hovorím o tom, aká kvalita má byť. Chcem napríklad si vyriešiť nejaký kružok alebo nejaké hobby a chcem tancovať, neviem salsu alebo niečo. Do akej úrovne sa chcem za pol roka alebo roka dostať? Podľa tohto budem ďalej plánovať. Začnite tým, že si poviete čo chcem dostať. Na akú úroveň sa chcem dostať? A keď mám čo, kvalitu mám pomenovanú, je veľmi podstatné to kvalitu. Je rozdiel, keď sa chcete za pol roka naučiť na úroveň veľmi vysokú, to ja som sa to napríklad tak, že by ste nejako prežili za pojedinú roku. Čiže na čo sa nesmie zaujímať, to čo budete plánovať, že kvalita toho, čo chcete dosiahnuť. A to si dobre treba uvedomiť, aj napísať, aké sú kritériá. Kritériá je, že vždy som taký certifikát. Keď poviete na to niekomu, čo by pomohla, akú kvalitu tej diplomovky chcete dosiahnuť. Dostatočne dobrú. Čiže prvá vec je čo a kvalitu. Čo chcem dosiahnuť a akú kvalitu chcem dosiahnuť. Po tejto kvalite sa všetko ďalej rozvíja. Ináč budem pracovať do tento rok a predpokladám, že mám na to svoje všetky, keď sa certifikát a ináč chcem len, aby som sa niečo dozvedel, to by asi mohol byť za to dosiahnuť. Keď mám povedané čo, tak druhý krok je a. Čiže aké práce musíte vykonať, aby ste to dostali. Musíte sa prihlásiť na kurz, musíte chodiť na ten kurz, zaplatiť si nejaký online kurz a tak ďalej. Čiže tu máme tie práce. Keď je písať diplomovku, a to sa prihlásiť najprv. Vieram, čo je
vyťahovať. To je tá príma, že vlastne musí mať čas povedať, keď sa niečo stalo. A čo sa môže stať, tak sa aj stane. Poznáte vlastne to pravidlo, že ak máte domácený sviet, keď spadne na nejaký kober, tak stále spadne maslom z toho dole. Čiže takšie kobere, tým väčšia pravidlo, že spadne maslom z toho dole. Tak vidíte, že tie diplomovky nakoniec sa na nejaké väčšie veci pokazujú. Môj známy písal diplomovku minulý rok, keď robím poslednú nejakú úpravu v dokumente, tak som to všetko rozpasil, nejaké iné fonty mu to natiahol, tam kde mal nejaké integrály, tam boli haky, haky, bla, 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 koniec, a to bolo vtedy, keď na kľúč dával, že to išiel vytačiť. Tak potom celú noc robil, aj tak mu to túto knižice, kde to nesol, kde to bral, lebo to nemalo takú formát na to bola. Čiže to sú tie najkým časom veci. Takže si pamätajte, kritéria čo? A keď potrebujú práca, tá neodnotná práca, ako by sme vedeli za sebou ísť, ale dá sa tam často vedeli. Ďalšia vec je, keď už mám fakto, kto bude na to svojej práci robiť. Daj napríklad diplomovku, čas napíšem ja, čas vám ju nebo napísať, čas diplomovky kúpim, bla bla bla, keď to kúpim, ja ti tam nič nepomôže, tam musím sám. Takže keď mám nejaké aktivity, tak si povedať, že či všetko musím zvládnuť sám, alebo môžem mať nejakú pomoc. A toto je veľmi podstatné, lebo od tohto, koľko ľudí nám to toho viete dať, od tohto sa vám potom podrazí celé trvanie za nečinnosť. Čiže všetky to vie. A keď mám čo, ako a kto, tak všetky to už môžem konečne napísať. Lebo keď vám tu traja ľudia robí, bude kratšie, ako keď je to čo. Čiže čas. A ten čas je na to, koľko na to potrebuje. Na konci tohto celého harmonogramu som povedal, že máte nejaká časová rezerva. Ak máte 60. čtvrtý odozdať, tak raz si tam povedeme 5 dní rezervu, bude to mať nejaké rezervu, 5. čtvrtý, že to bude pomôcť. Tá časová rezerva sa nazýva vlastne time buffer a je to povinná vec, profesionál, ktorý riadia nejaké aktivity. Povinná vec, tak časové rezervy. Aká má byť dlhá tá časová rezerva? A toto je práca, povedzme, 3 mesiace, tak si tam mám nejaký pek. Je to táto práca mesačná, je tam nejaké 2 dní. Čiže je to úmerné tomu, aká je zložitosť a koľko tá práca je. Čiže ďalšia vec je čas. A keď mám čas, čo ako to? Máte čas, tak je to jedna vec, ktorá stále so všetkým súvisí, a je na tej všetkým úrovni. A to je peťka. A to je riziko. Aké veci sa môžu stať, že tam to chváli nedostať? Aké veci sa môžu stať, že nejaká práca nie je vytvoľať? Aké veci sa môžu stať, že nebudem mať tí ľudia, nebudem mať veľa času s ním robiť. A keď sa môžu stať, že čas je niečo tam. Čiže riziko, keď napíšte, je taká udalosť, ktorá sa môže vysvetliť. A má zákon znova za to, čo chce dosiahnuť. A profesionáli to robia tak, že pod ktorý jedná šoku podpíšu, tak si tam napíšu, čo s tým stojí, čo sa môže stať, ak bude to proti mne. Napríklad, nebudem mať peniaze na to štúdium. Napríklad, pri diplomovke, pri garant diplomovke nebudem mať konkrétne na mňa čas, čo je veľmi často. Ak ja rátam tým, že on bude mať čas, ale nebude mať čas, tak je to proti môjmu plánu. Čiže riziko je vec, ktorá je nosná a podstatná. Keď som týto 1 až 5, mám povedať, aká je priorita, tak sú to rizika, potom je 5 km nič a potom čo, to, ako, čo, ako. Riziko je podstatná vec. Čiže mali by ste byť troška taký bojkovia. Modrovka, lepšie sa báť, ako sa zdrachnúť. To je japonské príslovie. Lepšie sa báť, ako sa zdrachnúť. Že máte mať stále obavu, čo keď sa toto stane, čo keď sa toto stane. Ale tie rizika nepíšeme preto, aby sme boli teraz to horí, že to všetko sa môže stať. Ale treba, že sa na to pripraví. Čiže, riziko píšeme preto, aby sme napísali odpovedi. Nejako
mať, vy sa počíte? Zároveň si sám to mať na toto, zároveň si sám to mať. A pri tej diplomovke zároveň nebude mať čas. Čo by mohla byť odpovedť na úplne? Dohodnúť si zmokne nejaké termíny, ktoré by si mohol nejako fixovať a nejaký z nich termínov by byť výbor. To je odpoveď. Aká by mohla byť ešte odpoveď na toho garanta? Keď bude mať čas pri písaní diplomovky som mohol. Slabý včetne mňa, útočnosť práva. A tú praktiku tiež máme. Tak si teraz vyskúšajte,
pravej ruke, ten, čo mám teda do poľa, ale svojmu kolegovi Zbovicovi Gonte, skúste mu to, skúste si mne požiadať, keby vám to dať, tak vyniesol ten zoznam nejaký, čo, nejaký aplikácií na webu. Tak môžete teraz 3 minúty im požiadať. Ďalšia vec na tej ceste, kde máme
a motiváciu. To je ďalšia sociálna spôsobilosť. Ak vy chcete niečo dosiahnuť, tak musíte nájsť tam motiváciu. Prečo by som to mal robiť? Čo za tým bude? A môj známy, ktorý sa učil jazyk, vedel už anglicky a zaučil nemecky, tak on si dá motiváciu, že stále si dá nejaký zákusok, keď sa mu podali celý týždeň po hodine kávy nenúčiť. Prosto zle potom vyzeralo po tých mesiacoch, ale ešte. On si takýto dal nejakú takú odmenu maličku pre seba, že takto spraví. A vy takisto na tej svojej ceste si povedzte, dobre, keď toto bude mať, tak čo? Tak tam vycestujem, toto dosiahnem. Keď bude mať diplomovku, tak konečne tú školu skončím. Teda stále majte ten benefit pre vás. Takže z toho tu, keď máme kritéria kvality, ešte nad tým hore je práve. Zrazu sa nazýva prínos, alebo prínos. Čo z toho bude mať? Keď nič, nechoďte z toho. Keď niečo, tak ten prínos si stále pamätajte. Čiže prínos, čiže motivácia je podstatná. Treba sa je ten tým, ktorý myslíte. Čo je najväčšia motivácia pre ľudí do 35 rokov? Čo si myslíte? To uhážne dostane veľmi. Peniaze na menšia motivácia, vyše 35 rokov je tá hranica, potom čo neplatí. Peniaze, nič. Zázemie, rešpekt. Keď nenapíšem čeleno, tak to nie je to. Skúsenosti. Skúsenosti. Cestovať. Čiže potom napasne meno, musím keď idem do knižku, ešte idem na knižku, dobre? Cestovať. Cestovať? No dá. Ale to, úspech? Byť dôležitý. Byť dôležitý? Nestíham. No teda ešte týho to je jedna bola. Predal som nevoľný čas. Čokoľvek, čo mi prúdkuje nejaký voľný čas, takže ušetrí nejaký čas. Ušetrí čas? Ja čo bych mohol, ale ešte jedna vec, ktorý chýba. Istoty. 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 Posledný deň, pred tým, kam som zabehol konečne 9 km. A
Potom si povedal, tak zajtra dám 10 a končím to životom. Potom si najprv dal 10 a mám tu tam nejakých 56 minút som bežal. Ja keď som išiel do druhého kolečka, tak už vidia, že mu dostávali ceny. To bol môj čas. Uvadí, keď to bol môj. Takže vy tam budete na relax. A teraz si poznačte k tomu relaxu, že dobrý manažer má viesť vyvážený osobný a pracovný alebo školský život. Vyvážený osobný alebo osobný a pracovný život. Má viesť vyvážený osobný a pracovný život. Inými slovami, ako starí Slovania hovorili, work-life balance. To bol tým, ktorý sa vyvážený. Takže na tej ceste, ktorá tu vie, že niečo má do nejakého času zvládnu, máme tu vie aj tieto testálky. Ten návrh, aby sme si vedeli zaštudovať to banky a tak ďalej potom pokračovať. A na to treba pamätať, keď plánujete. Je tam 3 mesiace, ktoré sme tu zvládli. Čiže ďalší dým, ktorý tam je, je vlastne relax. Ten relax je taký podstatný. Keď budete v práci v rôznych firmách, súčasní majiteľi a firmy strašne vyťažujú a zaťažujú nových mladých zamestnancov. Ja by som povedal, možno až na nich oru. Za pár peňazí, za pár eur vlastne na nich naložia veľmi, veľmi veľa. Lebo vedia, že mladí ľudia nie sú skúsení, že sa to nemá. Toto si nedovolia tá starý zamestnanca, ale na mladí si to dovolia. Prečo? Keď niečo tak opôrlo, to ten človek odpíde z mojej kúry. A čo? Vyťažím ma môže. Tak si pamätajte, že work-life balance, že vyvážený osobný a pracovný život je normálna vec. Že nemáte robiť 10-12 hodín pre nejakú firmu. Nie. Máte robiť 8 hodín, 7 hodín, 8 a koľko je to potrebné, ale nie celé dni, nie celé noci. Lebo všetko sa vám vráti v staršom veku, keby to má 60, 70, všetky tieto prehrešky preťažovania sústavné vašho tela a starých rokov. Takže, prečo to je dôležité? Pretože ak nerelaxujete, tak idete do stresu. A stres je veľmi vážna vec. Stres má tri také stupne. Prvý stupeň stresu je, keď strflete. To je teda škola, že strflete na toho, alebo neviem čo, asistenta, to je dobre, to je prvý stupeň stresu. Tam je dobre, niečo to je, aj to je progresívne, že niečo sa rozvíja, blablabla. Druhý stupeň je, keď prestanete prfať. Púste len ticho a už vás to ani nebaví, to je druhý stupeň horší. A tretí stupeň je, ja teraz veľmi vážne hovorím, tretí stupeň je, že sa ponovíte do seba tak, že sa neviete sami vydošiť. Vlastne to je zvoličko svom, vážim, sa ponoríte do vašej. A nevíte sa sami bez psychologa, psychiatra, vynoríte do toho stresu. Kedy viete, že kde ste, keď nejaká situácia, nejaké prostredie vás stále irituje a prostredie, tak to je prvý stúrovec. Nie je to dobré, ale je to prvá úroveň. Keď už vlastne ani nepomienkujete, ale stále vás to trápi, tak je to druhá úroveň. A medzi druhou a tretou úroveň je veľmi tenučka všiada. Mám príklad, nie priamo z mojej firmy, ale z inej, že ráno sa chlapci zobudil a nevedel, kto je, čo je, kam a iné, čo robí. Nevedel vôbec, čo sa robí. A ten chlapík už opustil tú firmu a je sústavne na lieku, aby prežil do konca sveta. Je to vážna vec, čiže prístupne cestu, keď ste ticho, tak veľmi spozorujte. Keď ste ticho,
iba na danú vec a stále štve. Veľmi spolenie, že či ráno to nie je ok. No a čo to robí? Ktorý ste mali nekončení za tým otázka? Odpoveď je relax. Športujem, mám priateľov, idem na pivo, aj sex tam patrí, aj nejaký alkohol, ale nebol na tom dostre. Ale že šijem iný život. Opustím túto miestnosť a mám môj bežný life. Nie work, ale life. Nie škola, ale life. Ak toto nemáte, tak asi neviete to vziať do škola. A najlepšie riešenie je to, že môžete opustiť školu, asi nie, ale keď budete v práci, ale takto zaťažuje komunikáciu, zmenite, nepotrebujete to, je menej odbrednosti, aby ste idúci. A ide sa kvalifikovať, niečo menej peniazí. Niekedy si myslím, že nejaká ekonomická riaditeľka, ktorá je stále stresa, neviem čo, ktorú sa dá perfektne, má horší život ako niekto, čo bežne šije nejaké veci alebo upravuje odevy. Môže mať lepší život takto, ako upravuje odevy. Čiže veľmi podstatné je, aby sme vedeli relaxovať na tej ceste, keď máme nejaký svoj cieľ, ktorý chceme rozdávať. Takže to chcem opäť ešte, som už tiko podobne, riešiť túto vec a tu patrí k tomu relaxu výraz podstatná vec múdrosť. Ak sa viete zastať na svojej kýbe, na tej kýbe, čo sa mi dneska ráno stalo a tak ďalej, vtedy viete z toho vyjsť. Je také príslovie, že keď ste sa posledné 3 dni nezasmiali, navštívte lekára. Posledné 3 dni, keď ste sa nezasmiali ani raz. Takže si na to pamätajte, že treba mať aj ten úvod k tomu relaxu. Teraz jedno z novičkov, ktoré v niektorých pomienkach na Slovenska je také čudné. Ja som mal prednášku na Kyslave pre všetkých top manažerov Slovenska, boli tam GMT a Penta, neviem, ktorí všetci tam sedeli, takto ako my teraz. A ja robím tak náč, troši to mi prednáša o etike. Nejakú spolu, pretože niečo sme riešili v rámci našej firmy a sme tým známym v rámci podnikania, že etické firmy. Etika je veľmi podstatná pre vašu integrovanosť. Pre vašu integritu ako človeka, že keď poviete, že to je tak, keď sa vám to nepáči, tak sa to nepáči. Pretože keď chcete riadiť iných ľudí, keď budete ten malý limit tu mať, nemôžete dosiahnuť. Tak etické princípy je ten zákon. Keď si vy založíte neskôr firmu, nejakú svoju vlastnú, rýchlo sa dá zbohatnúť a zmiznúť niekde na 600 ostrovy a tam vás budú hľadať, to sa dá možno. Ale keď chcete dlhodobo podnikať, keď chcete mať dlhodobo meno, tak budujte si ten imič, že ste vlastne etický a seriózny človek. Čiže chcem vám to povedať tak, že bol som v jednej funkcii pred 12 rokmi, som bol prezident jednej spoločnosti, nie podnikateľskej, ale jednej spoločnosti. A vyšla za mnou jedna firma, ktorá keď budete môj výrobok presadzovať, váš prezident, tak tu sú kľúčiky od auta. Ale nebude, pretože to nie je fér, pretože iné firmy majú dobré produkty a myslím, že ten váš je najlepší. Dokonca si myslím, že v tej branči, čo ja robím, software samotný, to bolo software, pretože tam to je iba 7% úspech. Ostatné je iné spôsobnosti. Takže to auto som nedobral, OK. Dneska, po 10 rokov, mám oveľa lepšie auto, ako tým, ktorú mi ponúkali, oveľa lepšie. A to je preto, že môžem aj kľudne spať, kľudne som nešiel do tejto cesty, že ma niekto chytí, a nielen sa to, že ma chytia potom mne vydierať aj k tomu, aj toto povedzte, aj toto povedzte, aj tento produkt a preferujte, lebo povieme, že ste dostali auto. A nielen sa to, pre tú vašu integrovanosť. Čiže keď chcete niečo dokázať, tak si budujte svoj imič. A ten imič je na etike, na jednodenno vašu nosu. To je veľmi podstatná vec, ktorú som tu vypísal. Keď chcete niečo dosahovať v tých vašich plánoch, tak tá etika tam je. Čo je etika? Keď príde Mária v starej babke a babka mu dá peniaze, aby ju vymaloval, a uvidí, že tá stena je stará,
tak on si mohol vymalovať stenu, ktorá za chvíľočku spadne a zobrať peniaze. Mohol by to. Ale on nie je typický, ako je bavko, ja vám to nekúpam. Pretože to vám od mesiac spadne. Dajte si to najprv opraviť, ako to bude vám to. Je to nad rámec toho, čo by on mal spraviť. A etika je to. Etika je nad rámec zákonov, ktoré tu sú. Koľkokrát počujeme, zákon nebol porušený. Ale v obstarávaní by hrala sa ďalnice takto. Zákon nebol porušený. Ale jasne videli, že to nie je etické, čo sa spraví. Čiže etika nie je, že dodržujem zákon, ale idem nad rámec toho, čo je to. Uznávanie hodnot, posledná vec, ktorú tu mám pravdenie pre vás, je to, že ak chcete niečo dosiahnuť pri tom pláne, tak si treba veľmi ceniť ľudí, ktorí sú podľa vás, ktorí s vami niečo idú robiť. Veľmi si treba ceniť. Netreba byť nadradené nepozerené. Pretože ak ste menežer a máte nejakú plátku s týmito ľudmi, tak musíte budovať na to, že si cenite každého jedného človeka. Čiže každý z vás niekde vyrástol, má niečo za sebou, v nejakom prostredí, má určité úspechy, ktoré robil v športe, v osobnom živote, v štúdiu a tak ďalej. A toto si má ten človek, ktorý vám chce spolupracovať ceny. Na to má budovať. Má predpokladať to, dobrú volu u vás a tú vašu hodnotu. Ak príde manažer, ktorý z ľudí, to by si mali nejaký človek, ale ja som tu manažer a vy dvaja mi budete pomáhať, ja som, nemám veľkú mienku o vás dvoch, nemám veľkú mienku o vás dvoch na rozpote, pomôžete mi s tým, tak s týmto manažer treba. Nic s tými ľudmi nedokáže. Ale keď poviem fajn, som veľmi rád, že na tomto týme práve vy, viem, ktoré hodnoty vlastne vy máte, čo ste ho doteraz dokázali, ideme do toho hodnoty. To je veľmi podstatné, je ceniť si hodnotu jedného člena týmu. Dobre, teda, že som vám taký prediel a dám pár otázov, ktoré tam mám napísané, poprosím to zmanéžovať a potom pár fajný to mám pre vás. Čiže
Čiže veľmi dobrá otázka mám. Je tá planina pozitívna, to je neustres. Do určitej miery to treba vyvolávať a najlepšie to robí termínmi. A na krátku diplomov by som si dal, že prvá verzia bude do konca decembra. Dajte si. Kolegyňa skupuje, že do konca decembra by nejakú verziu, potom možno to všetko. A potom ďalej, že to je určitej, že do toho idú. Dobre? A prečo to si? Tak je to čak úplný stres, to plánovanie, ale časové tiesi, lebo veľká sa stane vlastne aj vlastný skúsenosť, viem, že tie časové tiesi, tak už sa valí, valí a čak úplný stres. No vlastne to plánovanie, čo sme hovorili, je o tom, že ja si niečo, čo mňa urobiť, naplánujem, popredná na tú výplnú roku. A nie je tam tak, že nie tam mať časovú rezervu. Takisto, na vec, ktoré môže niekto pomôcť niekoho zoberiem. Lebo môžu byť nejaké skutečné práce pri tom, čo ide robiť. Čiže, aby som nemal ten stres, na to je to plánovanie. Na to je to rizika, ktoré tam beriem do úvahy, čo sa môže stať a pripravujem sa na to. Lepšie sa báť, ako sa zdraví. Takže to celé plánovanie o tom, že som to stresu sa nedostal. Vtedy viete, že vás riadi dobrý manažer, keď toto, čo robíte spolu s ním, je pohoda. Že v pohode to zvládate. Vtedy viete, že ten manažer je dobrý. Dobre, s vami to spoločne naplánoval. A my všetci majú točko commitment, že spolu s vami to spravíme, že súhlasíme, tak to spravíme. A potom predvídá veci, ktoré nám sú. Čiže dobrý manažer má taký helikopter perspektív. Že stále pozerať, čo sa môže stať na budúci mesiac v našej práci, ak sa to bude vyššie. Takže to je. Naša otázka? Mňa to zaujala tá, že ako ste prekonali ťažké situácie v živote, určite ste sa nastavili a že z vášho pohľadu, že čo vám pomáha najviac? Najviac mi pomáha petička, čo boli, to preboli. Ale ozaj, že vlastne čas mnoho veci vyrieši. A keď ste v strese, alebo keď máte nejaký problém, tak najlepšie pravidlo je pozrieť sa na ten problém s odstupom toho, že po 3 roky ako to bude vyvíjať. To je hlúposť, to je úplná hlúposť, ktorá teraz som ponorený do toho. Ja som bol najlepšie v jednej firmy, pobočky tu v Košiciach, že tá telefónica býva, nemenovaná som tým. A v tejto firme sme riešili pred mnohými rokmi odmeňovanie zamestnancov. A ja ako riaditeľ pobočky som sa do toho strašne vložil, bo to veľký problém mali sme, ako malé platy, ja som chcel viacej odmeniť a tak ďalej. Ja som celé týždne na tom ani nespal a možno tam mali ľudia z toho ochorieš, že vlastne takto riešiš. Aj tak sa na konci mali teda robili ako sami chceli, ja som aj svojmi odlišil do toho. A teraz, keď som sa na to pozrieť od času, tak to bola hlúposť a takto do toho vložil. Čiže stále sa odstupte od tohto problému a povedzte si, od roky to ako bude vidieť, túto vec. To vám pomôže vás mať ten nadhľad nad vecou, ktorá sa práve teraz vám stala. Že to nie je až taká vec, ktorá tam je. Dobre, ešte tam je niečo? Že ako mám pomôcť, kedy a ako reagovať v tých ľudí, keď sme hovorili o tom, že byť taký občas tvrdší a občas jemnejší, ako to povedať? No, toto sa nazýva takzvaná emočná intervencia. Proste ste o tom počuli, že vlastne vnímate toho človeka. Vnímate, ako sa správa, v akom stave a tak ďalej. Dobrý manažer nikdy nesmie dovoliť, aby človek stratil tvár. Vlastne on chodí pred všetkým. Toto je o ničom, ty si o ničom a tak ďalej, aby všetci, aby vám nepožili pomôcť. Tak toto nesmie nikdy stáva. Ale toto by ste neurobili ani vtedy, keby ste mali alebo si budovali emočnú intervenciu. Mne strašne toto štve, naše to sa znamená? Federico. Strašne ma toto štve, keď náš Zrebuky možno tu je človek, ktorý mi takto napovedal. Neustále mi dáva otázky, ale to sú otázky. Ja mám svoje slajdy tam nastavené a ja nemôžem sa dostať na to stavenie. A ešte tam povedal mu poča, že to sú tu človek motivačný. Zatejme, to sú takú hlúbo spokojené. To je tam všetko. Teraz dobre, teraz to som dal. Všimli ste si ostatní, že toto moje správanie nie je OK. Že vlastne to asi takto by som nemal vidieť. Tak, kto si z vás to všimol? Tak ten malý možný intervenciu. Kto si myslel, že to je takto v poriadku, tak ešte troška na to pracujete. Čiže, od vás myslíte, že si všimáte, že či toto je primerané,
alebo neprimerané vedomie situácie. Že či to je primerané správanie, nie len, že keď vy vystúpite v tom kontakte s Frederikom, ale vôbec, keď niekto iný niečo rieši, či to je OK alebo nie. A základné pravidlo je také, čo vy cítite, že to je, čo je norma, čo je vaša norma na to, že to je OK alebo nie OK. A ja to nazývam tak prosvetlo, nie je to z mojej hlavy, ale ja to môžem jedného vymalého spolupracovníka zvonček. Že máte pri hlave zvončeky, pri ušach zvončeky, oni vám zazvonia, keď to nie je OK. Keď to nie je OK, tak vám zazvonia, ale to nemám pravdu. Bol som včera v IKEA v Bratislave a píšel som na jedno oddelenie a hovorím, že možno tam vysiela takéto nádobky pre príbory. A ten človek, ktorý tam vstal, to nie je moje oddelenie, to tam si zadajte. A hneď mi zazvonili zvončeky, že toto nás nie je OK. Že vlastne takto sa tu nič stalo. Ani nemá ani stavu. 3 metre prejdu toho nerazne môže niekde tá kolegyňa prejdu. Čiže zvončeky stále cibrite si a vidíte to primerané, neprimerané stáva. To je tá rúša. Je
že by sme tu klimovali takto, ak sa mám a pozitívne mysleli. Dobre, ešte troška vydržte. Tu je taký plán. Projekt Klub Mesta. Na tomto projekte sú jednotlivé kusečky, čo robí návraty, čo je tu verské, čo chce ma robiť, potom návrh vybavenia, potom finálny návrh, má sa nakupovať, nakupovať, ďalej inštalovať, ďalej až potom je finálny tak zúbiť. Takže takéto práce sa majú vykonať od prvého týždňa, čo by nás zvinie do prvého projektu. No pozrite sa na ten návrh, to je tam schválna chyba. A kto vie, má knižku navyše, kto to bude vidieť. Ďalej, a sa musíte na to cítkať, kde vašom projekte sa nabíjú, tu sa to nestať.
ktorý je druhý fotograf, ktorý by takisto mohol na svadbe fotiť. To je riziko a potom mám pochopenie, že mám to zabezpečené. Čiže takýmto spôsobom pristupujeme ku tomu, že podľa všetkého. A to, čo vám povedal, použite aj na, napríklad, idete robiť nejakú oslavu alebo párty. Aká to má byť kvalitná párty? Čo treba všetko spraviť, aby to bolo dobre? Čo všetko si pripraviť? Stoli, toto, čo ste sa musí tu mňa vedeli? Čo mi s tým je pomôcť? Následne, koľko času na to bude, že sa takú párty pripraviť? A čo všetko sa to pritom môže stať, aby sa to pripraviť? Takže toto je princíp toho plánu. Dobre? Ako keď treba spraviť viacej veci vlastne naraz, ale je to, sú to rozdielne projekty, dajme tomu. A... Dobre, ďalšia otázka. Zaznímavosti. Že tam bolo to riziko a že či sa oplatí všade robiť túto analýzu celkovú, pri každom projekte moci ani nemá takú váhu až úplne, že je to... Dobrá otázka. Pravidlo je takéto, že pre každú skupinu činnosti urobte zoznam vizí a dajte opatrenia. Urobte zoznam vizí a pre tie podstatné tu dajte tie opatrenia. A to, že viacero projektov súvisí, to už je nad rámec tejto prednáške, ale tak takisto funguje niečo, že projekt preložíte tie vizí, v tom istom mesiaci nemám aj to, aj to, aj to. To sa nazýva portfolio. Dobre, takže posledný sa je tento. Ak by ste mali teraz, príde tu mladý, váš kolega do školy, ktorý vlastne tu nerobí. A spýta sa vás, boli ste na tejto prednáške, tri veci mi boli, čo ste sa dozvedeli. Tri veci a ja to kúpim za to prvú. Tak skúste teraz každý sám za seba na papier napísať tri veci, čo boli podstate, na čo si máme aj pôvodom tých papier. A to bude záver. Potom si to prejdeme. No, má taký problém, že len tri veci si vedá Čo ešte? Správne spôsob.
Áno, čiže je spôsobí súvislými pozor a súdočným. Dobre, čo ešte? Spôsobí to vulgárne, ja pustím výpore. Áno, lepšie sa vrta a ako sa ľahne. Obávajme sa veci, ale pritávame si tie platiny. Čo? Pozorstvo. Keď niekto má čím sa chce vyskúť? Vážite. No, pozornosť je rád. To je naša motivácia. Ktorá mi zmenila život, bola udolitelnou. Udolitelnou je taká detská kniha o tom, že
bol nejaký kmeň na nejakom ostrove a ten kmeň sa z nejakého dôvodu musel odsťahovať do ostrova, nejakých 150 ľudí, podľa tých výšky nejakého kmeňa. A na tom ostrove pomýlom zostalo jedno dievča, asi 14 ročná dievča. A muselo dievča celú zimu prežiť, tá zima nie je taká zima komuna, ale malo správy tam bola, teda musela loviť a tak ďalej, musela sa brániť voči divým výškam a tak ďalej, čo stáva nejakým výbytom. A tá kniha vlastne je o tom, akým spôsobom človek vníma vec, ktorá si bude vyskúšať. Hovorí, dobre to vnila, to hovorí, že to bylo ešte, ale nikdy som nedobla tak na hovoru, takže vyskúšať si vec, ktorá si bude vyskúšať. Máme to ďalšie otázky, ale asi nie na vás. Takže teším sa na vás.